Jednoznačne by sme mali započať vlastne tie antiparazitika ešte pred odjazdom na dovolenku, aby už v deň toho odchodu fungovali, boli aktívne a to zviera by bolo chránené. Dovolená se psem bývá častou volbou všech, kdo mazlíčky chovají a nechtějí nebo nemohou se s nimi na volné dny rozloučit a nechat je třeba v psím hotelu. Máme pro vás pár tipů, na co raději myslet předem a jak se vybavit. Proberu je s veterinární lékařkou Alexandrou Bulkovou z Medicínského centra Praha. I s pejsky v létě cestujeme, asi nejčastější dopravní prostředek je auto. Paní doktorko, jak zvládají obecně psy cestování autem? Je to jako u lidí, že někdo má problém, dělá se mu špatně, mají to tak i pejsci? Je to presne tak, úplne rovnako. Niektorí psíkovia to vyloženie z nejakého dôvodu nemajú radi, sú z toho nervózni. Iným zase je u toho špatne, môžu úplne stejne ako ľudia aj zvracať. A potom sú psi, ktorým je to úplne jedno, celú cestu prespia a o nich neviete. Dá se to třeba nějak trénovat, když by nás čekala cesta se psem, tak předem ho třeba nějak povozit? Určite ono, vlastne už chovatelia, ktorým naozaj záleží na tom, aby tie ich šteniatka boli socializované, zvyknuté na ten normálny život a hlavne v meste, kedy to auto využívame, tak už od toho útleho veku by sme ich mali na to trénovať. Aby oni vedeli, že im tam nič nehrozí, že sú tam v bezpečí, v poriadku a že to je úplně běžná věc pro nich. Jak se máme chovat k pejskovi, kterému se dělá špatně? Lidé si vezmou Kinedril, tak jak v případě, že třeba se chystáme na nějakou dovolenou k moři, psa bereme sebou, nemáme pro něj hlídání, tak jak postupovat? Jednoznačne by som navštívila predtým veterinárneho lekára a poradila sa s ním, či je nejaká medikácia, ktorá mi môže v tomto pomôcť, presne ako u ľudí je Kinedril. Jednoznačne by som zvolila, či ho dám do kufra, alebo v podstate na sedačku normálne, proste čo je tomu psovi naozaj najpríjemnejšie, aby sme mu tú cestu spríjemnili čo najviac. Môžeme mu tam dať nejaký jeho pelíšek, hračku, prostě niečo, kde sa vďaka čomu sa on bude cítiť ešte bezpečnejšie. Tak to je taková ta příprava předem. A jak potom během té cesty, pokud je ta cesta dlouhá, je dlouhá samozřejmě i pro lidi, když jedeme třeba někam k moři, tak jak doporučujete třeba zastávky, venčení a takové ty praktické věci? Toto je pomerne individuálne. Nejaký pejsek nepotrebuje ísť na toaletu niekoľko hodín, iný napríklad bude potrebovať každú hodinu, pretože môže byť nervóznejší, vypil pred cestou veľa vody. Takže ja by som zo začiatku, keď ten majiteľ ešte nie je úplne skúsený, vyskúšala skôr urobiť prestávku napríklad každú hodinu. Pokiaľ zistím, že ten pejsek to úplne nepotrebuje, je v pohode, nemá žiadny problém, môžeme to postupne napríklad po pol hodinke predĺžovať, až zistíme, čo tomu pejskovi najviac vyhovuje. Paní doktorko, a je vůbec vhodné cestovat s pejskem na delší dovolenou, třeba k moři? Funguje to tak, že pejsek bude všude radši s námi, než na nějakém hlídání a měli bychom se tomu teda přizpůsobit, třeba ho nějak vytrénovat na tu cestu, nebo naopak je lepší ho třeba nechat v jeho prostředí, aby za ním někdo chodil? V tých dovolenkách pri mori cestovať ja v tom nevidím problém a opäť je to veľmi individuálne. Sú psi, ktoré jednoducho je im jedno, či pôjdu na dovolenku s majiteľom, alebo či ich postráži nejaká kamarátka, iný rodinný príslušník. Takže zase podľa toho by som sa aj zariadila. Pri tom mori si myslím, že je to úplne v poriadku. Tam samozrejme musíme dbať na to, aby pri vstupe do mora napríklad neboli nejakí ješkovia, sklo a podobne, aby sme si boli istí, že keď tam ten pes vbehne, tak sa mu nič nemôže stať. Co bychom před takovou cestou měli absolvovat, protože dáváme si určitě dohromady domácí lékárničku pro sebe a pro děti. Tak jak zamezit případným potížím, které mohou vzniknout a jak se vlastně o toho pejska postarat předem? Pokiaľ má pejsek nejaké zdravotné problémy, ktoré si vyžadujú pravidelnú prohlídku, pravidelnú medikáciu, jednoznačne by som sa poradila so svojím veterinárnym lekárom, či je taká cesta vhodná. Potom by som si samozrejme vzala dostatočné množstvo liekov, ktoré ten pes musí brať a bez ktorých on vlastne napríklad neprežije alebo tie lieky potrebuje. A myslím si, že jinak je to už takto asi v pohodě a individuálně. A pokud máme pejska zdravého, je i tak něco, co bychom preventivně třeba měli poprosit veterinárního lékaře, aby nám s sebou dal? Já si pamatuju přímo nás, kdy jsme řešili zánět spojivek u moře, což je taková věc, která se může stát každému. I psovi. Ja by som určite neopomenula asi antiparazitika, pretože v takých tých tropickejších oblastiach, kde je more, Chorvátsko, Grécko, Taliansko, Albánsko, ktorákoľvek táto zem,
tak normálny človek si to neuvedomí a od toho má nás, že sú tam úplne iné druhy klišťat, ako u nás. Sú tam iné druhy hmyzu, hlavne komárov, a na to naväzuje aj fakt, že sú tam úplne iné ochorenia, ktoré tieto organizmy prenášajú na zvieratá. Takže jednoznačne by sme mali započať vlastne tie antiparazitika ešte pred odjazdom na dovolenku, aby už v deň toho odchodu fungovali, boli aktívne a to zviera by bolo chránené. Co by tedy přesně měla obsahovat veterinární lékárnička na dovolenou? To je krásna otázka. Myslím si, že veľa chovateľov sa na touto otázkou možno ani nezamyslí a zistia to až na dovolenke. To potvrdím. Presne, áno. A v prvom rade by som možno potešila tých, ktorí nechcú strácať časť prípravou takejto lekárničky. Dajú sa kúpiť v lekárni, v chovateľských potrebách, ale aj vo veľkých reťazcoch. Tu by som však apelovala, nech si každý chovateľ vždycky zistí, čo v tej lekárničke je a či je tam naozaj zoznam všetkých tých dôležitých vecí, ktoré by tam mali byť. Dá sa to rozdeliť v podstate do takých niekoľkých celkov. V tom prvom celku máme základ. Je tam spomínaný zoznam veterinárnych kliník, ktorý by sme mali mať vždycky po ruke v danom letovisku. Potom sú to latexové rukavice. Tie sa tam úplne nepridávajú, ale mne to príde vhodné v momentoch, kedy napríklad majiteľ není úplne zvyknutý ošetrovať situácie, kde je krv, môže tam byť ešte proste ďalšie tekutiny, nemusí tomu byť príjemné a tie rukavice mu môžu v tomto pomôcť. Veľmi výborný je aj teplomer, pretože inak ako teplomerom u zvieraťa naozaj teplotu nezistíte. K tomu teplomeru by sa mal samozrejme prikúpiť ešte aj špeciálny gel, ktorý sa dá kúpiť v každej lekárni, pretože sa zavádza u zvierat do konečníka, takže mu to chceme čo najviac spríjemniť. Potom by sme mali myslieť na situácie, kedy môže dôjsť k nejakému zraneniu. Dajme tomu, že sa pejsek poreže, že si niečo zlomí, proste čokoľvek na tele. V takom prípade by som volila koban, obinadlo, určite dezinfekciu a zrovna takú, ktorá nebude štípať. Pretože keby sme mu do nejakej otvorenej rany naliali dezinfekciu, ktorá štípe, tak by nám to ešte skomplikovalo celé ošetrenie. Ďalej sú výborné aj náplaste. U zvierat by som volila vlastne náplaste v ruličke, ktoré sú pomerne široké, pretože vzhľadom, že majú srsť, tak to u nich funguje úplne inak. Ďalej sú to nožničky a tu musíme tiež myslieť na to, že nemôžeme použiť klasické nožničky, pretože pokiaľ budeme niečo strihať, tak môžeme zastrihnúť do kože, pokiaľ je tá špička ostrá. A kulaté. Presne tak. Dá sa kúpiť také nožničky, ktoré majú gulatý vlastne ten koniec a je to úplne v poriadku. Potom sa môže stať, že si zviera nejak poraní oko, neviem, je na pláži, kde je veľa piesku, proste blbneme s ním a zrazu vidíme, že má plné oči piesku a teraz ho v takej situácii ťahať do mora nie je úplne ideálne, asi by nebolo ani nadšené. Takže zoberieme kvapky do očí, rýchlo to vypláchneme, navštívila by som veterinára. Ďalší taký celok sú určite v podstate klišťatá, ktoré sa vyskytujú všade, hlavne v letnom období. Tak to známe asi i od nás, to bude podobná výzva. Áno, je to úplne stejné, ale mali by sme tam mať buď nejaké kleštičky, alebo v podstate háček na klišťatá, čo je výborné. A tu zrovna môžeme využiť v podstate aj tie latexové rukavice. A neoddeliteľnou súčasťou je určite aj striekačka, pretože ňou v určitých prípadoch môžeme podávať zvieraťu tekutinu priamo do tlamy, ale možno je potrebné si nejak zriediť dezinfekciu v určitých situáciách, takže sa nám vždycky bude hodiť. I pejska mohou postihnout nepříjemné cestovatelské potíže, které mývají i lidé, jako je třeba průjem nebo zvracení. Tak máme se vybavit i na tuhle situaci? Určite. Ono je to v podstate aj najčastejší problém, s ktorými majitelia chodia do ordinácie. V takých prípadoch by som jednoznačne pribalila smektu v prípade prújmu a určite by som pribalila aj peroxid vodíka, nie na dezinfekciu, ale v prípade, že ten môj pes niečo zožere. A tam je potrebné rýchlo vyvolať zvracanie a vtedy môžete použiť peroxid vodíka, kedy sa dávajú maximálne 1,5 až 2 ml na kilogram, takže ja musím vedieť aj hmotnosť svojho pejska. Môže sa to riediť aj s vodou, čo je ideálne, ale
U toho vyvolávania, zvracania by som vždycky volala kľudne svojmu veterinárovi do Česka alebo na Slovensko skonzultovať, pretože to je vhodné maximálne do 2 hodín po požití a nie vždycky je žiadané, aby sme ho vyvolávali. Pokiaľ by to bola nejaká leptavá látka, tak samozrejme to môže spätne poškodiť ten jícen, takže tam už sú trošku iné postupy. Další věc je, jak zajistit takovou tu péči, když víme, že bychom třeba mohli potřebovat. Měli bychom zjistit, kde jsou třeba veterinární kliniky nebo zjišťovat nějaké speciální informace v té dané zemi, aby nás nic nepřekvapilo, když se bude něco nepříjemného dít. Tam jednoznačne doporučujem ešte pred odjazdom, presne ako hovoríte, zistiť si, kde v letovisku sú aké veterinárne kliniky, urobiť si zoznam. Ja osobne by som si to rozdelila na kliniky, ktoré majú non-stop provoz, aj pohotovosť a na kliniky, ktoré môjho pejska ošetria cez deň. A je to z toho dôvodu, že jednoducho hocikedy sa môže stať situácia, že nedaj Bože toho pejska prejde auto, bicykel, skočí mi z nejakej skály, zlomí si končatinu, proste čokoľvek. A teraz si predstavte, že budete na telefóne vyhľadávať nejakú veterinárnu kliniku, môže to trvať pol hodinu, za tú pol hodinu už dávno môžete byť na klinike veterinárnej, alebo sa môže stať, že nebudete mať signál. A tuto doporučujem vlastne tento zoznam pribaliť vždycky aj do psej lekárničky, pretože tam presne viete, kde to máte, ste na to pripravená a v tej stresujúcej situácii nestrácate drahocenný čas. Štěstí přeje připraveným nejen na děti a na nás, ale teda i na pejsky. A závěrem, paní doktorko, máte nějaké šikovné cestovatelské tipy, co třeba mít s sebou pro toho pejska, co se dá koupit, aby se nám dobře cestovalo a dobře jsme se tu dovolenou užili? Jednoznačne vždycky by som pribalila veci, ktoré ten pejsek má naozaj rád a ktoré v podstate aj pri tej ceste, aj v tom letovisku mu pripomínajú ten jeho domov. Môže to byť pelíšek, hračka, je to úplne jedno. Rovnako by som pribalila chladíci misku, nech si pejsek môže dať studenú vodu kedykoľvek potrebuje. A potom sú to rôzne vlastne prostriedky na vodu, na krmivo pre toho pejska, ktoré už sú, ale nie že pohodlné, ale príjemné na prenášanie pre toho majiteľa, aby bol proste aj ten pejsek obstaraný. Může si ten pejsek s námi dovolenou opravdu užít tady s těmito všemi vychytávkami, o kterých jste mluvila? Určite. Ja si myslím, že on by bol spokojný aj bez vychytávok, pretože tých psov tie dovolenky naozaj bavia a pokiaľ sú majitelia aktívni, vždycky si vyberú aj aktívneho pejska a oni sú spolu vždycky šťastní.